František. Prestupujte do osobného vlaku smer Šurany a Nitra na nástupište 3 koľaj 6. Osobný vlak smer Šurany, Komiatice, Ivanka Príjme a Nitra pravidelný odchod 13 hodín 6 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 6. Osobný vlak smer Šurany a Nitra pravidelný odchod 13 hodín 6 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 6 pripravený na odchod. Osobný vlak zo smeru Lenic a Šurany pravidelný príchod 13 hodín 6 minút príde k nástupišti 4 koľaj 8. Osobný vlak zo smeru Lenic a Šurany pravidelný príchod 13 hodín 6 minút prichádza k nástupišti 4 koľaj 8. Prestupujte do osobného vlaku smer Šaľa, Kalama a Bratislava hlavná stanica na nástupište 4 koľaj 10. Prestupujte do osobného vlaku smer Štúrnovo na nástupište 1 koľaj 5. Osobný vlak smer